prešiel ďalší rok a naše základné školy zorganizovali podujatie, na ktoré sa deti tešia asi najviac. Ak ste si tipli deň detí, je to správne. V školskom areáli boli rozmiestnené stanovištia, kde sa súťažilo, skákalo, skrášľovalo, ale aj vzdelávalo. Tento rok bol taký výnimočný, lebo konečne po pandémii sme sa mohli stretnúť a organizovať taký väčší deň detí. Pomohli nám veľmi mamičky, ktoré pomáhali zháňať financie po sponzoroch a podnikateľoch tuto v obci Tekovské Lužany. Tiež prišlo komunitné centrum, pomohlo nám aj terénna sociálna práca. Máme tu na futbalovom ihrisku dorastencov, ktorí pripravili pre deti rôzne súťaže, nejaký slalom, kop na bránu. Prišli sme trošku podporiť malé deti, nech si prídu zakopať hociaké ročníky. Máme stánok mažoretiek, varia sa palacinky, wafle, robia sa pukance, máme stánok s melónmi, limonády, komunitné centrum maluje na tvár, mamičky tiež lakujú nechty, tiež češú vlasy, robia také rôzne variácie s umelými vlasmi, máme napukovacie atrakcie. Ako sa ti dneska páči? Veľmi to je také super, lebo všetko, tu je aj melón, pukance som si ešte chcela dať, len už vidím, že není. Sú dobré, lebo sa mi minulo všetko ešte zatiaľ. Tak asi im chutí. Čo bolo pre teba to naj dneska? No, to tento pavúk a melón. Prišli nám tiež DHZ Tekovské Lužany, doniesli požiarne auto, takže atrakcia pre deti, prišla aj obecná polícia a takisto aj polícia Želiezovce. Tak ako každý iný rok, aj tento rok sme prijali pozvanie na dnešný deň detí, ktorý sa koná v tunajšej základnej škole. Ďakujeme organizátorom, že nás teda pozvali. Spolu s nami prišli na miesto aj kolegovia z obvodného oddelenia policajného zboru v Želiezovciach. Deťom sme priniesli ukázať zbrane, medzi ktoré patrí napríklad opakovacia brokovnica, samopaltor 58, pištol Glock 17, samozrejme mohli si vyskúšať spojovaciu techniku vysielačky, mohli si vyskúšať putá. Doniesli sme im ukázať aj nejakú tú balistickú ochranu, ako je napríklad balistická vesta, balistická prilba. V rámci prevencie sme deťom rozdávali, respektíve s kolegami, reflexné prvky, reflexné pásky a pera s našim logom, teda obecnej polície Tekovské Lužany. Čo na to hovoríš, na ten dnešný deň? Je úžasný. A najviac sa ti páči čo? Policajné auto. Čo ešte? Hasiči, hrad, pretože sa tam dá skákať. A prečo sa ti páčia policajti napríklad? Pretože sú najlepší. Čo tu deti môžu dneska vidieť? Dneska tu sme doniesli techniku, tu Tatar 815, Iveco Daily, to je najnovšie, v plnej výbave, tu sú hadice, savice, všetko možné. Po prívade sa môže zastaviť pri nejakých veciach. Čo zaujímalo deti najviac? Najviac volant sedieť za vás a tieto hadice a takéto veci väčšieho nielen. Jedine volant, vysielači, svetla. Ty si tu od lukostrelby, ako to ide deťom? Tak deti sú veľmi šikovné, niektoré trafili terč, niektoré nedostrelili ani po terč, ale snažia sa, to je hlavné. Bol dneska nejaký priamy zásah do stredu? Jednému chlapcovi sa to podarilo, sa mi zdá, že siedmak bol, takže áno, áno, bolo. Veľmi pekne ďakujeme, že sa zapojili učitelia z oboch základných škôl, spravili veľmi zaujímavé a kreatívne stanovištia, tiež tu bol turnaj vo futbale, kde bol pán učiteľ, ktorý im to dozoroval, deti boli potom odmenené, ktoré družstvo vyhralo a plno takých kreatívnych vecí od pani učiteľiek, za čo im ďakujeme. Čo hovoríš na príbeh týchto zápasov? Celkom sú dobré, ale no tento posledný, čo sme hrali, tak bol docela dosť na nič. Aké sú reakcie detí na toto?
Myslím, že po pandémii, po tých 2 rokoch, kedy sme stále boli doma a vždy bolo len to dištančné vyučovanie, sa veľmi tešili a asi aj vidno tú ich radosť. Ak ste chodili, tak ste videli, že všetky deti sa tešili a tešili sa, že konečne môžu byť spolu a môžu sa radovať a skúšať všetko, čo tu máme. Novinkou tohto ročného dňa detí je, že vystúpia deti, mažoretky a takisto aj tanečný súbor Lienka, pretože celý školský rok pilne pracovali, nacvičovali a tie tance, ktoré mali, ešte nevedeli ukázať svojim spolužiakom, takže v rámci dňa detí ich ukážu, čo sa naučili, čo si nacvičili. Takže bolo aj obohatenie kultúrne tohoto dňa detí.